Bráško, som rád, že počúvaš, respektíve pozeráš druhý diel nášho podcastu. Ako môžeš vidieť, opäť sa nachádzame v Žiline, na showroome Jaguaru Land Roveru a vo Final CD Premium. No a oproti mne opäť Peťo Hláčik, pomaly už stály host, keďže je druhý podcast, on tu je druhýkrát. Peťo, serus. Ahoj Dano, ďakujem znova za pozvanie a teda zrejme tá naša téma zaujala, keď tu znova môžem sedieť. Presne tak, mali sme nejaký feedback, aj pozitívny, aj nehovorím, že negatívny, ale veľa ľudí vytklo, aby sme ten podcast urobili dlhší, tak budeme sa snažiť, ale samozrejme vždy to musí ísť na úkor nejakej tej zaujímavosti. V prvom podcaste, pre tých, ktorí ho nevideli, sme sa rozprávali o tom, sme sa s Peťom snažili poskytnúť nejaký taký návod, ako mladý človek by mohol začať teoreticky automobilový novinár, aj keď sme na konci dňa zhrnuli, že nebude to úplne najjednoduchšie. No a v tejto druhej časti sa skôr na to pozrieme tak, že zo života automobilového novinára a načrtneme trošku takú problematiku všetkých vecí, s čím sa môže taký novinár stretnúť, alebo dajme tomu aj predajca, keďže tie témy si budú asi opäť veľmi blízke. Tak Peťo, začneš ty? Môžem a skúsiš ma doplniť možno tvojimi príhodami zase z tej strany klientov Sme dohodnutí. A zážitkov. Takže asi zrejme publikum bude najviac zaujímať také, nazvime to tie trapasy. Aj keď trapasy sú to teraz, ale vtedy, keď sa ti to reálne deje, tak ti všetko jedno úplne nie je. No a samozrejme stalo sa to už aj mne. Našťastie nemal som ešte takú vec, že by som rozbil auto. Chvála Bohu, verím, že sa mi to ani nestane, lebo je to naozaj zrejme veľká nepríjemnosť. Ale v tejto súvislosti poviem takú príhodu, že Roučov klasická, ktorá si značky na Slovensku už tak osvojili, aj klienti to majú radi a väčšinou sa tam dostanú exkluzívne kúsky. Ja by som ťa len doplnil, pre publikum Roučov znamená to, že máte v rade 5-6 vozidiel rovnakej značky, ale inej triedy a klienti si to môžu prísť vyskúšať a odjazdiť. A prečo sa tam vlastne dávajú také tie auta, ktoré väčšinou nemáte na demo? Kvôli tomu, že nejaká tá bonita, alebo... Vieš čo, je to skôr o tom, že závisí to podľa mňa od konkrétneho jednotlivého dílera, že koľko chce zainvestovať do, dajme tomu, tých predvádzacích aut. A druhá veľká taká myšlienka tam je tá, že keď tam dáš aj super rýchle športové auto, ale predtým dáš nejaké obyčajné, tak ten klient nemá tendenciu pretekať. Aj keď sa kedysi robilo to, že keď bolo v kolóne zo 6 aut napríklad tretie fakt, že super, tak okrem toho, že sa tam klienti skoro pobili hneď na začiatku, kto v ňom bude sedieť, tak robili to, že kolóna musí ísť plynule, tak vždy to auto robilo to, že spomalilo, no a potom si len počul pískanie gum, strelbu z výfuku, no a každý tam pretekal, takže viem si predstaviť, kde asi smeruješ, ale pokračuj. Tak, no a úplne si to zhrnul. Jednoducho oslovil ma kamarát, že teda je tam také a také auto, či by som sa za ňoho vedel možno trošku prihovoriť a že si ho chce proste vyskúšať. Tak ja si hovorím, že jasne, však poznáme sa a myslím si, že vieš jazdiť a všetko okolo toho, tak slovo dalo slovo a ja som mu to tak trošku sprostredkoval alebo vybavil. No a čo čert nechcel, zrovna vtedy sa mu stalo to, že to auto šuchol, hej. V princípe to nebola jeho chyba, ale proste stala sa takáto nepríjemnosť, no a vie si predstaviť zhruba ten ďalší sled okolností, a že keďže to bolo pomerne vzácne auto, ktoré už bolo aj zrejme teda predané, tak no, bolo to dosť nepríjemné jednak asi aj pre mňa ako toho sprostredkovateľa, pre neho určite, keďže sú tam nejaké náležitosti s tým súvisiace. O tom nám vlastne môžeš povedať ty, čo sa stane napríklad aj keď váš klient pri prevádzacej jazde sa niečo stane proste s autom. No, dobrá otázka. Tu treba podotknúť a povedať, že každému jednému, ktorý nás teraz počúva, že či už sa k nejakému autu on dostane skrz, dajme tomu, nejakého novinára alebo jednoducho na nejakú predvádzaciu jazdu alebo bude pozvaný na nejakú akciu, kde sa bude takto jazdiť, tak treba si dávať pozor, lebo tie auta ad 1 poistené sú, ad 2 je tam vždy spolúčasť a vy ten papier, ktorý vypisujete a podpisujete, tak tam tými malými písmenkami je napísané, že tá spolúčasť je vždy minimálne doteraz bola nejakých 5%, ak sa nemýlim, čiže matematika nepustí. Každé auto v dnešnej dobe z toho prémiového segmentu to je vždy viac menej 100 000 eur. Pri najlepšom 5% je 5%, takže naozaj opatrne. Ja som zažil auto na strechu, ja som zažil aj auto, že na totálku, ja som zažil toho dosť a ako si spomínal ty, že teraz z toho vznikli už také celkom úsmevné príhody, ale vtedy by si sa krvi asi nikomu z nás nedorezal. Ja na to nadviažem, ja vás svojím spôsobom obdivujem, že sadnete si do auta, ktoré je extra výkonné a s niekým, ktorý vlastne ho nepoznáš. Hej. Sedí vedľa človek a ty si len pasažier. Aký je to vtedy pocit? Počúvaj, toto je častá otázka a ja ako predajca som sa nikdy nad týmto nezamýšľal. Prisám Bohu, vždy som to bral tak, že ako môj job, ale hneď od začiatku si vedel, že čo to je za klienta, ako jazdí, hej. Ja si pamätám, že ja som klientov aj povysádzal z auta.
Hej, to vyslovene bolo to, že sme sa pohli zo showroomu, auto nebolo zohriaté a hneď plné bomby, tak som hovoril, vyhoďte smerovku, zastavte, on nechápal, čo sa deje, hovorím, vymeníme sa. Ja som zažil najznámejšia testovacia dráha v Žiline je smervodné dielo, hej, to si niekedy mýlime normálne s okruhom Le Mans. No a tam sa ma borec tiež pýtal na jednom športovom malom aute, že či si môže pribrzdiť. Kámo, také brzdy drbol, že normálne bezpečnostné pasy sa dotiahli smerovky. Ja už som len čakal, kedy aj nejaký airbag vybuchne. Sa na ňo dívam, že čo robí. A on taký, že ja som si chcel len brzdy vyskúšať. Aj toho som vysadil. Hej? Čiže, ale nechcem to zakriknúť, ale ja si myslím, že nejakú vyslovene vyhrotenú situáciu som chvála Bohu, alebo vďaka Bohu asi nemal. Alebo si minimálne na ňu nespomínam. Veď preto tu dneska aj sedíme a môžeme sa o tom rozprávať. Presne tak. Mňa by zaujímalo, a na toto sa pýtali aj ľudia, aké najexkluzívnejšie auto z tvojho ponímania si mal možnosť šoferovať za tú tvoju, nechcem povedať za tú tvoju kariéru, lebo tá kariéra ešte stále beží, ale za ten čas. Hej, dobrá otázka. A takto z fleku, keď sa nad tým zamyslím, tak asi najzácnejší kúsok, ktorý bol v tej kolóne, alebo teda v tom mojom repertuári, alebo virtuálnej garáži, nech to nazveme akokoľvek, je Alpina 110, kde vlastne Renault obnovil túto značku a prišiel teda ten športový model, ktorý určite znalci poznajú, a tá jeho prvá séria bola Premier Edition a myslím, že ich vzniklo 1955. Vtedy to bolo vlastne na počet založenia značky a myslím, že sa dokonca o to auto losovalo, kto ho dostane, a jedno skončilo aj u nás na Slovensku, konkrétne v regióne, nakoniec ty vieš o tom aute tiež svoje. Modré bolo. Presne tak. Takže toto, keď si zoberiem, bolo zrejme to najauto pre mňa, z toho aspektu, že najzacnejšie. A poviem ti, nebola to sranda, pretože naozaj na tom aute ideš a uvedomuješ si, že proste na Slovensku ďalšie také nie je, takže každý jeden možný kamienok alebo proste vec, ktorá sa ani ti nenapadne inokedy, ale tedy mi to v hlave presne behalo. A paradoxne najviac si to užila moja priateľka vtedy, ktorá si do toho sadla a hneď išla proste, ako sa hovorí, plné bomby, samozrejme v rámci nejakých možností. Áno. A ja som len tak žasol ako ten spolujazdec. A myslel si na to, že všetky kamienky a všetko, však? Presne tak. Ja keby som si mal spomenúť na najexkluzívnejšie auto, aké som šoferoval, tak to bol určite Mercedes-Benz 300 SL Roadster. A to bola vec, že som v piatok išiel domov a mi volá kolega Peťo odtiaľto, že Dano, že prišiel ťa tu na showroom Jaguaru Land Roveru pozrieť nejaký pán na nejakom Mercedese a poslal mi fotku. Hovorím, Peťo, to není nejaký Mercedes. Hovorím, daj si to do Google, keď nevieš, čo to je, ale proste toto je akože most legendary auto, že toto tak sa len tak nevidí. No a celá tá myšlienka bola taká, že tým, že sa zúčastňujeme nejakých tých veterán zrazov a točím tam nejaký ten môj content aj na TikTok, aj na ten Instagram, tak, a sledoval ma ten pán, tak ja som v jednom videu povedal, že akože Mercedes-Benz 300 SL, to je proste investičné auto pre vás všetkých, to je auto od 1 milióna eur a vyššie. Za ten 1 milión eur ho ani nekúpite, aby som bol úprimný, hej, takže je toto vyššie. No a on také auto mal a povedal, že ma sleduje na sociálnych sieťach a ja som mal možnosť auto šoferovať. A to si doteraz pamätám, že zastavil on, že no vymeňme sa. Ja som tam sedel v šlapkách cez leto, ja hovorím, ako vymeňme sa? No poď si ho zašoferovať. Ja hovorím, nejdem si ho zašoferovať. A on už bol vystúpený, už mi dvere otváral, tak som si tam sadol za veľký tenký volant, tie 2 budíky a pýtam sa, že ako úplný amatér, že či to je aspoň poistené. A on ma tak potlapkal po pleci. Toto ti nikto nepoistí. Ale akože zážitok do konca života. Fakt, tam vidno, kde tá značka v tých 50 60 rokoch bola. To bol ten náskok vďaka technike. Skoro. Ale dobre, že si otvoril túto tému. SL-ko určite kultové auto a podľa mňa jeden zo symbolov Mercedesu. A ja som nedávno, relatívne čerstvo, mohol zažiť teda tú jeho najnovšiu edíciu. Určite si videl, alebo teda poznáš najnovšiu generáciu, ale bola to paradoxne len teda tá 43, čo je štvorvelec. Čo si ty o tom myslíš, keď do takýchto aut sa dneska dostane takýto motor? Vieš čo, ja som mal AMG Mercedes 43, ale to bola ešte 202. To bol 4,3 litrový vidlicový 8-valec, atmosférický, malo to 306 koní pohon zadnej nápravy a to bolo auto. To bolo staré, dobré AMG, keď sa proste vytvorilo auto a potom do ňoho drbli veľký motor. A to v dobrom slova zmysle dnes Jaguar F-Pace SVR. To je proste auto 21. storočia dizajnom, technológiami a všetkými tými modernými vecami a všetkými tými modernými vychytávkami, ktoré by to auto malo robiť. Ale pod kapotou je 5-litrový vidlicový 8-valec s kompresorom, takže to má zvuk, chcem mi povedať, že ako Messerschmitt, ale asi ako Spitfire.
výfuk, žiadne reproduktory, proste rúry dozadu, 4 koncovky výfukov a teraz, keď to tak poviem, že keď si spomeniem, keď som kedysi tie Mercedesy predával, čo pre mňa znamenalo AMG, tak teraz to je tento Jaguar. A nikto ma nepresvedčí opaku, to je ten old school. A aby sme to nejako povedali, tak áno, tie automobilky sú nútené robiť všetky takéto srandy, ako to vidíme nielen u spomínanej značky, ale u všetkých ostatných. A otázka je, že čo s tým vieme urobiť my? No my asi nič. Automobilky sa budú musieť prispôsobiť a až čas ukáže história, že či to bolo také rozhodnutie alebo také. Súhlasím, si to veľmi pekne zhrnula. Ja paradoxne dodám, že ja dokážem pochopiť každého, kto si kúpi dokonca aj tento štvorválec veselku, keďže je to výhoda toho auta, že je to zadok a ten výkon je to naozaj hravé auto. Samozrejme majiteľ 8-valca, ktorý je zvyknutý do tohoto asi nepôjde, ale paradoxne poviem aj to, že dokážem pochopiť práve aj takýchto ľudí. No my sme sa teraz dotkli vlastne drahých aj povedzme vzácnych aut, ale mňa tak zaujíma, že vlastne však si v biznise dlho a podľa teba sa predávajú horšie alebo teda lepšie z uhla pohľadu lacné auta alebo skôr takéto prémiovky? Aké sú rozdiely? Vieš čo, ja ti poviem, že z pohľadu predajcu sa v prémiovom segmente náročnejšie predávajú lacné auta. A to poviem jednu príhodu, že my sme tu mali tu v Jaguari, v Land Roveri na výkup tiež nemecké vozidlo a ako jazdené, ale pekné, v športovom pakete, urobené nálepky to malo. Akože fakt vkusné auto a ono bolo za 24 900 v takejto cene. No a tí ľudia, ktorí na to auto chodili, tak tam teraz nechcem nikoho uraziť ani nikoho sa dotknúť, ale to boli ľudia, ktorí si na tie peniaze vyslovene, že našetrili, alebo si na to ešte aj požičali, takže sa snažili kúpiť za tie svoje peniaze tú najlepšiu hodnotu, no ale to sem chodilo s mechanikmi, dokonca túto chceli na zdvihák zdvihnúť, jeden tu ležal pred showroomom na zemi, druhý si donesol nejakú takú, ja vyzeralo to ako to Nintendo staré, ja sa na ňu dívam, že Bráško, ty tu čo robíš? A on, že to je diagnostika, ale však to tam nenapája, neviem, čo to je za diagnostika a ak ma chápeš, ak sa ten predaj robí, tak toto bolo veľmi, veľmi náročné absolvovať všetky takéto stretnutia, kým sa to auto naozaj predalo. Hej, nakoniec sa to auto predalo, kúpil to fakt akože super chalanisko, doteraz tým jazdí, ale toto je taký ten náročnejší predaj. Na čas, na všetko, berem, bolo to jazdené vozidlo, hej, ale je to úplne na klientela ľudí. A tie drahšie auta samozrejme sa možno predávajú jednoduchšie, keď to zoberiem na porovnanie s týmto vozidlom, o ktorom hovorím. Zas na druhej strane, každý ten obchodný prípad je iný a tá náročnosť tam je tak či tak. Akurát si ju možno my pri týchto drahších autách neuvedomujeme, lebo ju bereme ako nejakú samozrejmosť a možno máme takú tú firemnú slepotu, že si myslí, že takto to má byť. Ale z môjho pohľadu ten predaj na čas a na to všetko okolo toho je náročnejší pri predaji toho lacnejšieho auta. Aha, takže keď seknem s kariérou, tak mi odporúčaš radšej predávať drahšie auta, keď sa budem chcieť presedlať na tento segment ako No to som masovky. nepovedal, ja mám súkromné auto plus minus tej cene toho vozidla, hej, takže ja som tiež v tom segmente tých ľudí, ale závisí to ani nie od značky, ako od spoločnosti. Aha, čiže keď si to približíme, je to vlastne vždy na konci dňa to zastúpenie ten dealer? Určite. Mne veľa mladých ľudí píše, aj písalo na sociálne siete, že by chceli predávať auto. Ja som dokonca aj e-book o tom napísal, že ako sa stať predajcom a tam hneď v druhej kapitole radím tým ľuďom, že nezameral by som sa na značku, ale na spoločnosť. Na spoločnosť, ktorá je etablovaná na slovenskom trhu, je tu dlho, pracuje s tými zamestnancami. Tí zamestnanci majú možnosť kariérneho rastu, vedia sa rozvíjať, majú nejaké voľné ruky, vedia byť kreatívni, vedia to desi posúvať. Presne tak, ako je spoločnosť naša Final CD. Toto úplne chápem, lebo povedzme si na rovinu, kupovať táto v zásade ten vzťah len začína, potom tam máme servis, nedaj Bože nejaký problém a tam sa práve ukáže toho, o čom hovorí zrejme. Tak. Ono to je o tom, že na konci dňa tento biznis netvorí ani tak produkt, ako tie služby okolo toho. To som si aj myslel a toto by si mali uvedomiť vlastne aj všetci tí, ktorí si idú dneska kúpiť nové auto za mňa. Ale vráťme sa možno späť k tej prvotnej myšlienke.
Ja poviem ešte jednu historku a potom ma bude zaujímať tvoj názor. Lebo máme auta také dve kategórie, ktoré majú novinári radi, sú to tí športové, ktoré sme si už tak trošku predstavili. A potom sú tu offroady alebo teréniaky, však ty máš také skúsenosti s oboma. No a ja som tiež testoval, to bol jeden taký trapas, taký z tých mojich väčších, alebo ktorý ma doteraz možno mrzí. A mal som na test upravený pick-up, nebudeme menovať značku, ktorý mal šnorchel a tak ďalej, zdvihnutý podvozok, vieš si to predstaviť. A to bolo zrovna už takéto obdobie, že teraz neviem, že či začiatok jesene alebo jary, proste, že dažde a tak podobne. No a proste mám taký brod, ale dní predtým intenzívne pršalo. Čiže tam bol taký brod, proste, že ten šnorchel som reálne využil, prišiel som dvakrát po tej vode až tak, že išiel teda vonka cez prednú kapotu na tom vysokom pick-upe, čo bolo svojím spôsobom šialené. A samozrejme vystúpim, že dobrý pocit z toho, že bomba, auto to zvládlo úplne v pohode, nenatiekol nikde nič. Odstavím doma ako vždy a ráno príde otco, hovorí mi, že ale chýba ti značka, máš ju v kabíne. A ja teraz tak pozerám, že značka, myslím, myšle EČVčko, alebo ako sa to teraz volá, špezetka. A tak hovorím, ty kokos, celkom prúser. Čakala ma cesta do Bratislavy bez značky. No, počkaj, nenašiel si ju? Nenašiel som ju. Vrátil som sa tam na druhý deň, ale teda pozrieš sa na tú vodu, ktorá je ti tak po pás. Áno. Tak si hovoríš, no dobre. Počúvaj, keď hovoríš o tej vode, mne strašne teraz vyskakujú na sociálnych sieťach také tie videá, hlavne z Anglicka, kde sú také tie brody. A tam, keď tí ľudia cez ten brod jazdia, to máš normálne, to vyzerá ako nejaká ulica, kde asi pri veľkej búrke sa nahrne voda a tí ľudia chcú a tam prechádzajú vás všetky typy značiek a tam vidíš absolútnu neznalosť tých ľudí. Ja som teraz síce múdry, mne to vysvetľovali kedysi chalani z Jeep klubu, že v podstate tú vlnu, nie je nič horšie, keď sa ti voda prevalí cez kapotu, že by si to mal v podstate tú vlnu kvázi tlačiť pred sebou. Tak. Hej? Tak. Ale tam to proste vidíš, že ako tí ľudia, ja ich teda nechcem nejako kádrovať ani hodnotiť, čak na konci dňa neviem, ako by som sa v takej situácii v tom strese zachoval ja, lebo však ono sa to ľahko hovorí, keď to vidíš, po vojne je každý generál, ale fakt na to pozor. Na tých videách je možno 5-6% ľudí, ktorí presne vedia, ako to prejsť a bez ohľadu na to, ako máš auto, to auto nemusí byť vyššie, nižšie, ale že tú vlnu vyslovene tlačíš, ostatní to prelejú a normálne to auto zhasne. To je vždy fascinujúce pre mňa takéto veci. Hej, no a zaujímavá otázka z tvojho biznisu, že odvážnejší sú tí klienti, ktorí chcú jazdiť rýchlo, alebo tí, ktorí chcú jazdiť v teréne? Vieš čo, vidíš na tých klientoch, že tí klienti, ktorí mali a majú silné auta, tak oni tú predvádzacú jazdu idú v kľude, v klídku, vedia, čo to auto dokáže a to platilo aj pri offroadoch. Hej, ja som sa načrtol som tú problematiku Jeep klubu, áno, predával som aj Jeepy a napríklad v Wrangleri kupovali ľudia, ktorí vedeli presne, čo to auto dokáže a nemali tendenciu hrotiť a skúšať, lebo proste vedeli, čo chcú. Hej. Už keď si k tebe posadí hodzaký iný klient a má silnejšie auto a to už vidíš hneď od začiatku, hej, že tak to proste vidíš, že také auto v živote nešoféroval, nemá k tomu vzťah a proste chce si to užiť, čo na jednej strane chápem, lebo by sme mali tým klientom sprostredkovať zážitok, ale za zotiaľ potiaľ, ako my musíme dodržiavať nejaké predpisy a za to na konci dňa za to všetko zodpovedáme, takže takto to vieš veľmi rýchlo rozlíšiť. Takže zhrnieme to, že nie je to sranda a vždycky je každý zodpovedný za to, čo momentálne s tým autom stvára. Určite. Či na tej tvojej strane, alebo na tej mojej, platí to. Tak, a hlavne teraz treba brať do úvahy jednu veľkú a zásadnú vec, že tým, že bola aj tá čipová kríza, korona a ten automotív je taký, aký je, tak hodzaká poistná udalosť pri týchto nových autách znamená to, že tie diely nemusia prísť a to auto je odstavené niekde vzadu a tomu dealerovi nevznikla len škoda tou poistnou udalosťou napríklad, ale aj tým, že sa platí nejaké skladové financovanie napríklad, to auto tam stojí, nemôžeme ho predať a to sú všetky náklady, ktoré si v pozadí na tom aute bežia, takže fakt treba byť opatrný a keď si chce niekto užiť jazdu, tak nech si zoberie auto, ide si na okruh, ale určite tu vlastne neblázniť na tých cestách, lebo to je zlomok sekundy a môžeme to ľutovať do konca života. Úplne s tebou súhlasím. A v podstate si otvoril ešte takú jednu tú tému, ktorú sme tu mali prednedávno, možno ešte je dozvuky sú cítiť aj teraz, čo bolo vlastne, nazvime to všeobecný kríza komponentov v automotív. No a ja pri tejto príležitosti poviem už teda naozaj poslednú historku, ktorá je pre mňa relatívne čerstvá. No a stalo sa mi to, že taktiež pekné auto, kombík a nízkoprofilové gumy klasika, aby to vyzeralo. A išiel som si, že urobím si peknú fotku za do okolností vlastne na jednom lyžiarskom stredisku s výhľadom. A čo čert nechcel, išiel som pomaly, ale trafil som nejakú jamu, kde teda niečo bolo a proste defekt, hej. Tak si hovorím, no dobré, čak otestujem aspoň prvýkrát lepiacu sadu, lebo samozrejme náhradná pneumatika nebola. Samozrejme to, čo všetci hovoria, sa mi potvrdilo, lepiaca sada nefungovala, respektíve nenafúkala koleso. Takže som si zažil ten proces volania oťahovky a tak ďalej, ale chcem ti povedať to, že
ono vec, ktorá sa stane, ale auto bolo nepojazdné, alebo teda mimo hru ďalší týždeň, čo mi prišlo šialené, hej, že kým prišla guma. Takže čo si ty možno o tomto myslíš celom, že kam toto ja speje? si o to myslím jednu vec a to takú, že časy, keď bola plnohodnotná rezerva v kufri, sú tie najlepšie. Napríklad za Land Rover ti poviem, že aj veľký Range Rover môžeš mať 23 plnohodnotnú rezervu v kufri. Hej? Áno, neviem si predstaviť, kde si na diaľnici to koleso tiaľ vyťahovať. Alebo nejaká blondinka, ako presne, to bude robiť. ale ti poviem, že je to tam. Teraz všetci máme, ešte aj dojazdovku pochopím, ale tá dofúkovacia sada, vieš, všetky výrobcovia sa chválime, že objem kufrák je väčší a všetko to je všetko krásne, ale už nikto nepovie to B, že drvá väčšina toho objemu narastla práve tým, že tam není rezerva, je tam dofúkovacia sada, je to proste dvojité dno a všetky tieto veci s tým spojené, ale možno na úplný záver, Peťo, my sme v tom podcaste spomínali v prvom dieli, že tvoj prvý test, čo si napísal, asi si myslel, že to je kvalitný článok, sa nestretol s pochopením. Tak ešte, a na toto sa aj ľudia pýtali, tak skús to povedať tak, aby sme sa samozrejme nikoho nedotkli. Hej, ďakujem, že si mi to pripomenul. Ono to nebol úplne prvý test, bol to možno 4., 5., ale to je viac menej jedno. Ale vtedy som sa ešte tak učil, robil som tie veci do printu a robil som ich vlastne na hranu, čiže na autorizáciu. Ako do novín, hej? Tak, na autorizáciu to šlo vlastne tesne pred uzavierkou, alebo teda pred odoslaním celých novín do tlače. Áno. A teda klasický postup bol taký, že človek, s ktorým som komunikoval, mi to teda schválil samozrejme, ale že si to ešte chce pozrieť pán riaditeľ alebo pani riaditeľka, to je viac menej jedno. A teda tam sa to stretol trošku s nepochopením, že ja som si tam dovolil porovnať, to bolo segment malý aut, čiže klasický malý hatchback, tak trošku s konkurenciou, ale nemyslím si, že som tam nemetkol ani nič zle, ale jednoducho som zhodnotil realitu, kde vlastne možno nejaký kvalitatívny skok bol vykompenzovaný priaznivejšou cenou, ale samozrejme sa to úplne u riaditeľa tej prevádzky nestretlo s pochopením. A čo si urobil? celkom mi to zatopilo, lebo všetci na mňa pozerajú v tých novinách, že teda musím ísť do tlače, čo robíš. Áno. A tak na poslednú chvíľku sme to vyriešili tak, že teda išla do novín namiesto testu tlačová správa. No dobre, zo života automobilového novinára. Ja si myslím, že o tejto téme by sme sa ešte vedeli rozprávať ďalej, ale keby som to povedal tak nahulvať, tak na dnes asi stačilo. Určite áno a verím, že zase to niekoho oslovilo a možno nám niečo zaujímavé napíšu a na budúce to zase rozšírime. Tak, každopádne ďakujeme veľmi pekne všetkým, ktorí to vydržali počúvať a pozerať až doteraz a vidíme sa pri našom ďalšom podcaste a samozrejme sledujte nás na Spotify, v Apple podcaste, na YouTube a sme Instagrame. na Instagrame, všade sme. Majte sa pekne, Ahoj. dovidenia.